Tento výlet bude trošku iný, trošku dlhší, ako sme bežne zvyknutí. Nemalo to vôbec vzniknúť ako vlog. Budú to naše archívne zábery, ale pokúsime sa ich spracovať tak, aby boli použiteľné do videa. A predsa si to chceme uchovať pre naše spomienky. Píše sa 2. júl 2024 a my sa chystáme odletieť z Krakova na grécky ostrov Santorini. Bola to vysnívaná destinácia mojich rodičov a keďže sny si treba plniť, tak sme sa vybrali objavovať tento ostrov. Okay. Fajný balkón. Kde uteká už. Tak. Gyros. Ubytovaní sme boli v časti Perisa, pre ktorú je typická čierna pláž s vulkanickým pieskom. Čierny piesok a drobné kamienky sú výsledkom dávnej sopečnej činnosti ostrova. Pláž je dlhá, široká a dobre vybavená. Oproti západnej časti Santorini býva menej preplnená a často aj lacnejšia. 2 hours later. Čo máš oco? Kde máš odrete zase? Tu, toto. A je zapnuté také. Pane Bože. Oco, čo robíš? Skúšujem si nožky. No. Je tu dáte, aha. Tu do krvi. No, super. A vy čo tu? Dobrý večer. Oddychujem. Zdravíme z Grécka. Takto, hej? Áno. Pekne. Fajné počasie. Thank you. Jaj. Teplo primerane. Fajne. Žiadna dusnota. Vietrik pofúkuje. Hej. Morský vetr. Plachta. Fíra je hlavné mesto ostrova Santorini a zároveň centrum rušného nočného života. Pod vysokými útesmi sa nachádza starý prístav, kam denne priplávajú výletné lode z celého sveta. Odtiaľ vedie známa lanovka s nádherným výhľadom na vulkanickú kalderu priamo do centra mesta. Lanovka dokáže prepraviť približne 1200 ľudí za hodinu a turisti môžu výjsť aj po viac než 500 schodoch, kde dodnes jazdia somáre. Kokos. Nevadí, však na to týždeň ešte. Kvôli počasiu sme sa presunuli do malebnej dedinky Megalochori. Patrí medzi pokojnejšie dedinky na Santorini. Okolo nej je veľa vinohradov s tradičným santorinským hroznom, ktoré sa drží pri zemi kvôli vetru, ktorý prevláda na ostrove.
Leží na útesoch nad zatopeným vulkánom a patrí medzi najluxusnejšie miesta v Grécku. Mesto je známe bielými domami, vytesanými do skál, modrými kostolíkmi, ktoré nájdeme na ikonických fotkách zo Santorini. V sezóne sem denne prídu tisíce turistov a je to najprestížnejšia časť ostrova. Kde je oco, hej? Tam je. Vymyslel si vlastnú cestu. Sme boli vo vode a v pohode. Ježiš, to je taká paráda po celom dni v tej horúčave hore, tak toto bolo úplne vyslobodenie. Zas červený. No, máš kostku olívy. Na juhozápade ostrova sa nachádza jedno z najvýznamnejších archeologických miest v Egejskom mori. Nazýva sa Akrotyry. Okolo 16. storočia pred Kristom však Santorini zasiahla obrovská sopečná erupcia, ktorá celé mesto pochovala pod vrstvou popola. Práve vďaka tomu sa Akrotyry zachovalo podobne ako Pompeje, vrátane ulic, viac poschodových domov, keramiky a nádherných fresiek. Moderné vykopávky začali v roku 1967 a odkryli vysoko rozvinutú civilizáciu s kanalizáciou, obchodom a vyspelým umením. Medzi najznámejšie exponáty patria fresky modrých opíc či rybárov, ktoré ukazujú, aká farebná a vyspelá bola táto civilizácia pred viac než 3500 rokmi. Dnes je Akrotyry nie len symbolom histórie Santorini, ale aj jedným z najlepšie zachovaných prehistorických miest v celom Stredomorí. Santorini má úžasné pláže v tom, že každá má inú farbu. Perisa, na ktorej sme ubytovaní, je čierna a teraz sme sa chceli pozrieť na tzv. Red Beach, červenú pláž. Preslavila sa dramatickými červenými útesmi a tmavočerveným vulkanickým pieskom, ktoré vznikli po dávnej sopečnej činnosti ostrova. Na pláž vedie krátka pešia cesta po skalnatom chodníku. Farba skal pochádza z vulkanických hornín bohatých na železo, ktoré oxidovalo a vytvorilo červený odtieň. V minulosti tam došlo aj k menším zosuvom skal, preto sa odporúča nesedieť príliš blízko útesov.
Hneď z rána sme sa šli okúpať do mora, dali si poobednú siestu a šli sme do dedinky Pyrgos, ktorá je plná domácich ľudí a nie sú tam davy, preto ju mám tak rada. Pyrgos na Santorini je pokojná tradičná dedinka postavená na kopci v srdci ostrova. Preslavila sa úzkymi bielými uličkami, modrými kupolami a nádhernými výhľadmi na celé Santorini. Na vrchu dediny sa nachádza starý benátsky hrad, odkiaľ sú jedny z najkrajších západov slnka. Pyrgos je ideálne miesto, ak chceš zažiť autentickú grécku atmosféru bez veľkých davov turistov. Kam mi ten chlap ide, ha? Tam je letisko dole. Tu ide ku kostolíku. A tam pôjdeme na západ slnka, tuto hore. Imerovigli je pokojné mestečko na ostrove známe úchvatnými výhľadmi na kalderu a romantickými západmi slnka. Leží vysoko na útese, má typické biele domčeky s modrými kupolami a často sa mu hovorí balkón Egejského mora. Dominantou je aj skala Skaros Rock, odkiaľ sú jedny z najkrajších panorám na ostrove. Dobrý deň. Dobrý deň. Je to super, Grécko je super, strava výborná, slnko perfektné, voda teplá. Aspoň pre mňa je teplá. Máme sa dobre. Super. A tu vám pristáva lietadlo akorát. Si najedený, oco? Úplne po hranu. Po hranu? Budeš prekypovať? Budem prekypovať, tak to treba vychodiť. No, veď ideme na Ale iné super, No, fajne. super, dochutené, perfektné. Emporio je jedna z najstarších dedín na ostrove. Na rozdiel od známych turistických miest ako Oja alebo Fira pôsobí oveľa pokojnejšie a autentickejšie. Domy sú postavené veľmi tesne pri sebe, aby chránili obyvateľov pred pirátmi a silným vetrom. Niektoré pasáže sú také úzke, že nimi sotva prejde auto. Emporio má stále normálny miestny život. Malé taverny, pekárne, kostoly a námestia, kde posedávajú miestni obyvatelia. Je menej luxusné a viac grécke než sever ostrova. Zobudili sme sa do predposledného dňa, ale najprv sme šli na východ slnka, ktoré nám vychádzalo v Perise. Na Santorini sú tieto východy a západy očarujúce. Hovorí sa, že západ slnka na Santorini je najkrajší na svete, ale ja by som to povedala aj o východe. Všade dobre, v Grécku najlepšie. Na zdravie.
Na zdravičko. Na zdravičko. A do pohára pozeraj. Na zdravie. Pre Boha, oco, ty si sa skoro zďubal. Prestaň s tými botaskami chodiť potom. Oco, nemusíš hodinu ho točiť. Dobre. Čo chceme? Nie, ideme sa od... Boha! Ja som to vedela. No piči, to sa sníka tu. Veď kúkaj je potom. Dobre. No som chcela vás odfotiť. Nechytaj sa, oco, toho. To nie, uhorka. Jak uhorka. Ty si ho odlomil? Hej, Oco. Ale veď, Bože, ty uhorka. jak uhorka. A toto šťava. A prečo si odlomil, mi No povedz, tak, len. kaktusa? A zostávajú flaky z toho. Hej. Áno. Ja som medzi prsty dal. Dúfam, že na tričku nemáš. Víno Assyrtiko zo Santorini rastie v sopečnej pôde a vinič tam farmári stáčajú do tvaru koša, aby ho chránili pred silným vetrom a slaným morom. Preto má víno výraznú minerálnu a sviežu chuť. A teraz tam budú čakať na neho ľudia a oco... Vedia, že bude extrémne umývanie. A zase ide tam do tej sprchy. Teraz tam čaká, lebo už je osprchovaný celý. A čaká.